hneď na začátku tohoročnej futbalovej sezóny privítali v Bratislave hostí z Maďarska. Domáci Slovan UNV sa stretol s mužstvom Ferencvárošu. Teda podľa mien malo mať stretnutie vysokú úroveň. Obidvaja súperi sa však na ťažkom teréne len pomaly rozohrávali. Útočia domáci. V 35. minúte Venglo strieľa do žrede a Pažický dováža loptu do siete. Ej, veru, bolo to radosti. V druhom polčase hostia získali prevahu. Obrana domácich nestačila ustrážiť výborného Veňmešiho, ktorý ľahko prekonal vybiehajúceho Šrojfa. Nový nápor Ferencvárošu. Ideálna prihrávka do stredu a Oros upravuje na 2-1.